Holický zámok je lákadlom nielen pre turistov, ale aj pre strašidlá a všemožné zázračné a strašidelné bytosti. Potvrdilo sa to i tento rok, kedy sa v sobotu 28. októbra do zámku nasťavalo niekoľko desiatok strašidiel. Tie sa predviedli niekoľkým stovkám návštevníkov, ktorí sa nebali prísť do zámku. Hneď v úvode však dostali varovanie, že vchádzajú do zámku plného mágie. V pivniciach čakali nielen čerti, ale prišla sa pozrieť i čarodenica Saxana. Taktiež zavítali do zámku i vikingovia, kde nechýbal ani typický súboj. No, nelesí. Krásna, ale sa až škaredá. Je náš klan! Náš klan? Náš klan! Išiel loviť! Loviť? Jesu! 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 Kde je tá srnka? Naša srnka, kde? Sme sa žrali! A naša srnka, kde? Teho sme zasilili! Teho, teho posili! Ústu! Kde sú posili? Ústu! Pred čínskou sálou návštevníkov privítal gróf pánstva. Jeho život bol veľmi smutný, o čom svedčí jeho rozprávanie a tragické osudy blízkych. S ťažkým srdečkem som byl nutený ju zhodiť z tej strážnej vieže, ktorá už dneska nestojí. Pán máš bolo dostupne. Okrem tanca upírov v čínskej sále a alchymistu sa opäť vrátila do zámku aj biela pani. Nemá. Návštevníci mali možnosť aj naživo vidieť čarodejnicu, ktorá bola podľa zvykov pred ich očami potrestaná. Von vychádzali uličkou hanby, ktorá bola plná žobrákov a padlých duší. O prehliadky zámku bol veľký záujem, o čom svedčí i fakt, že lístky boli takmer hneď vypredané. Návštevníci, ktorí mali odvahu prísť do strašidelného zámku, však vychádzali spokojní. Najviac sa mi páčilo asi tady k tento zámok, pretože v ňom bola prehliadka a plus aj tá výstava a bafali na nás čerti, takže to bolo dobré. No. Najväčšie som bol čerta. Tento rok sa mi to veľmi páčilo aj mojim kamarátkam a dúfam, že toto bude aj na ďalší rok a dali sme si veľmi veľkú snahu o to, aby sme mali tento rok veľmi krásne masky a dúfam, že ich budeme mať tak krásne aj na ďalší rok. Ja idem za mŕtvú nevestu, sa to tak, ako sa to povie tak nejak, za mŕtvú nevestu, no. Dnes som za blesk. Dneska som tu za kostlivca. Moja maska je na dnes mníška. Avšak nie všetko bolo strašidelné. Strašidlá mali zakázaný vstup do tabačiarne. Tá patrila menším deťom, ktoré sa zabávali pri karnevale. Nechýbalo ani malovanie na tvár a deti sa mohli zabaviť pri rôznych aktivitách alebo si zatancovať so strašidielkami. Samozrejme aj deti prišli v rôznych maskách. V budove vinárne malo sídlo Múzeum strašidiel a nechýbalo taktiež ani občerstvenie, ktorým sa prítomní posilnili ešte pred návštevou zámku. Vyvrcholením celého večera bol lampionový sprievod, ktorý začali deti z holických materských škôl. Pripojili sa k ním všetci prítomní a dokonca i strašidlá zo zámku. Za zámkom bola pripravená svetelná show, ktorá očarila prítomnú. Dobre, my musíme...
úplným vyvrcholením bol ohňostroj, ktorý zahnal strašidlá späť do zámku. Tie ožijú opäť až o rok pri magickej noci. Veríme, že pre návštevníkov bola práve sobota príjemným spestrením pred sviatočnými dňami a deti si aj takto užili začiatok jesenných prázdnin.